Tento rok sa Mayday koná na netradičnom mieste, no nesklamal a priniesol zo sebou veľké mená ako Megai, Mike Spirit a podobne. Poďme sa spolu pozrieť, ako toto prebiehalo. Aj napriek nepriaznivému počasiu sa o skvelú atmosféru postarali Megai, Helenine oči, Horky že slíže, Mike Spirit a mnoho ďalších. Posledný album ste vydali Vajcom. Prečo taký názov? Čo vás k tomu inšpirovalo? Mali sme viacej názvov, ale tým, že sa vymyslelo, že to bude dvojcedečko, teda dvojalbum, jeden bude také mekšie pesničky a jedno dáme také, že pankacké, tvrdšie pesničky, metalové. Sme nazvali ako Vajco. Vajco nám ako Vajco na tvrdo. Aj sme tomu prispôsobili obal, takže myslím, že to vyzerá celkom fajn, ľudia sa na tom bavia. Ako ste si dnes užili koncert? Veľmi dobre, bola troška zima, ale ľudia piesne nás zahriali. Plány na tento rok? Nejaké koncerty? Máme ešte pred sebou teraz takú chvíľku, pauzičku. Potom už ideme normálne nejakých 12 klubov v Čechách a v novembri pôjdeme po Slovensku. Pre študentskú televíziu Kristýna Gáborová.